Na Zelinárskej ulici v Ružinove predstavujeme veľkometrážny štvorizbový byt s rozlohou 219 m2, ktorý definuje súkromie a mestský priestor. Dominantou interiéru je presvetlená denná zóna s drevenými parketami, kde kuchyňa s komorou a vstavanými spotrebičmi plynule nadväzuje na jedálenský kút. Tri samostatné spálne orientované na severozápad a východ poskytujú tiché zázemie pre oddych, doplnené o dostatok úložného priestoru a centrálne vysávanie. Priestranná kúpeľňa spája funkčnosť vania a sprchového kúta, pričom čisté línie doplňa oddelená toaleta pre vyšší užívateľský komfort. Unikátna terasa s rozlohou 80 m2 lemuje celý byt a vytvára prirodzený prechod medzi interiérom a exteriérom. Bytový dom z roku 1998 ponúka pokojné bývanie s výťahom a možnosťou parkovania v priestrannej samostatnej dvojgaráži v suteréne. Lokalita Nivy zabezpečuje pešiu dostupnosť k trhovisku Miletička, nákupnému centru Nivy aj k školám či materským školám a zdravotnej starostlivosti. Tento výnimočný byt v Ružinove vám predstavila realitná kancelária Amexa Real. Kontaktujte nás a dohodnite si termín obhliadky vašej novej adresy.